Máme dnes 23. januára 2014, no a poďme sa pozrieť na rané zhrnutie, to čo nám prinieslo trh za posledné hodiny. Máme upozornenie a po ňom poďme na SaxoTrader, kde vlastne vidíme to, ako sa vyvíjajú najdôležitejšie finančné inštrumenty za posledné obdobie. No a to, čo je prekvapujúce, to je rast eura, ktoré už včera večer začalo rásť a dnes k tomu teraz tu pridáva pomerne veľký pohyb. Ukazuje sa tak, že úroveň 1,35 by mohla byť odložená, no a možno nie ani tak pre najbližšie obdobie a možno pre obdobie dlhšie. Včera sme mali výhľad pre rok 2014 a ja som naznačil takú kasierskú otázku Janovi Beňakovi, či ten názor, ktorý má mainstream a mainstreamový názor ako názor drvivej väčšiny analytikov a ekonomov je, že euro padne, že pôjde dole možno k 1,30, možno ešte nižšie pre tento rok. Je to skutočne väčšinový názor. Či tento väčšinový názor bude správny alebo nie? Pretože ja si stále myslím, že pokiaľ QE v Amerike pokračuje, tak to znamená to, že doláru je viac, je menej hodnotný ako euro a preto by euro mohlo posilňovať voči americkému doláru. Samozrejme, včera bolo prioritne ťahané britskou librou, ktorá pokračuje v raste a zdá sa, že práve britská libra by mohla byť tým protipolom americkému doláru nejaký čas. Euro dnes reagoval na dobré čísla PMI, ale viete, tie čísla PMI môžu byť iba zamienkou na to, aby bol nejaký dôvod euro nakupovať, pretože samotné PMI až taký veľký vplyv nemajú. Takže pozor na to, máme pomaly už koniec januára a január je mesiac, kedy vieme, že euro výrazne oslabuje. No možno to oslabovanie eura sa blíži teraz ku koncu. Takže treba opatrne sledovať technické úrovne, ktoré máme a práve tým, že sme teraz prelomili cez úroveň 1,36, dostávame sa do pásma, kde euro začína byť opäť v väčšom bičom móde ako predtým. Takže toľko k euru. Čo tých amerických akcií, tak tie sa obchodovali viac menej do strany, stále v tom známom pásme, dnes trochu nižšie, podobne trochu nižšie aj DAX, ktorý včera atakoval úroveň 9700, boli sme pod ním, ale zatiaľ sme sa udržali. Až akcie nevyzerajú nejak presvedčivo, ale rovnako by som sa o ne nebal. Väčšinu krát, čo akcie prepadli, sa jednalo o pascu, o medvediu pascu a podobne to môže byť aj teraz, takže zatiaľ žiadne veľké náznaky toho, že by sa na akciovom trhu dialo niečo veľmi, veľmi negatívne. Vypredaj zlata a striebra by sa mohol stabilizovať okolo súčasných úrovní, kde je dobrý support, o tom si povieme viac pri supportoch a rezistenciách. Celkový obraz, ktorý však máme pre rok 2014, aspoň pre ten začiatok, je veľmi zaujímavý a je zaujímavý najmä v tom, že máme tu jeden veľmi rozmazaný graf, predpokladám, že ho dobre nevidíte, lebo ani ja ho dobre nevidím, ale je to volatilita. Je to podľa mňa to kľúčové, čo je na finančnom trhu. Samozrejme, každého z nás zaujímajú pohyby hore-dole, ale volatilita je tá, akú majú tie pohyby charakter, aký majú charakter a čo môžeme očakávať aj do budúcna. Už si pomaly pripravujem prednášku na našu opčnú konferenciu a tam chcem ukázať veľmi zaujímavú vec, ktorá súvisí s obchodovaním spotu a volatility a práve preto treba začať trošku viac rozprávať o volatilite. Viac o nej budeme hovoriť zajtra. Zajtra už prvýkrát umiestnime už aj výhľad na opcie, opčný výhľad do nášho zhrnutia, do nášho Trim Life. No a teraz len úplne v jednoduchosti volatilita, to znamená, ako sa hýbu rôzne finančné inštrumenty. Vidíme, že volatilita takmer všetkých z nich, to sú väčšinou americké finančné sektory, ale máme tu zlato, máme tu aj ostatné commodity, alebo emerging markets, jednoducho klesá. Ukazuje to, že finančný trh je veľmi, veľmi spokojný v tom, ako sa darí, ako raz sme videli rast akcií, ako sa hýbe povedzme euro, ako sa hýbe zlato. Jednoducho investori nemajú žiadne veľké dôvody na obavy. A to je niečo, čo vyvoláva skutočne otázku o tom, či sme sa nedostali príliš ďaleko. Dnes na to reagoval z Davosu Axel Weber, ak si pamätáte, zástupca Bundesbank ešte pred časom, teraz už je viac menej na voľnej nohe, už nie je politika, môže rozprávať to, čo pokladá za vhodné. No a dnes hovoril o tom, že
takzvané complacency alebo uspokojenie z toho, že ako to vyzerá na finančnom trhu, je obrovské, pričom tá divergencia medzi reálnou ekonomikou a medzi finančnými trhmi neustále narastá, Európa zaspala a tak ďalej. Nebudeme o tom viac rozprávať, jednoducho ukazuje to, že finančné trhy sú niekde úplne mimo reality a samozrejme k tomu pomáha kvantitatívne uvoľňovanie a ostatné politiky. Takže o tom je aj tá aj volatilita, ktorá klesá, je tak nízka, že možno práve je otázkou, či volatilitu nekupovať, či nekupovať to, že môže prísť veľmi skoro k nejakému pohybu. Ten pohyb môže byť spôsobený napríklad, vieme, že čínskymi trustmi, ktorých sa čím ďalej tým viac hovorí o tom, že môžu skrachovať. Zatiaľ však z ekonomiky majú iba, alebo finančného trhu majú iba celkom malé percento, iba 12%. Z celkového objemu dlhu, ktorý je v čínskej ekonomike, je najvyššie 200% HDP, takže ich veľkosť vzhľadom k čínskemu HDP nie je nejaká extrémna. No a stále Čína môže zvoliť spôsob, ako sa postaví práve k možnému krachu trustov, čo sú vlastne, ak to mám v krátkosti vysvetliť, čo sú vlastne subjekty, ktoré prijímajú peniaze od bohatších ľudí, ktorí majú viac peňazí k dispozícii, niečo ako malé hedge fondy a investujú ich do rizikovejších cenných papierov. Prečo môžu často zarobiť viac ako 10%, keďže vieme, že v bankách človek skôr prerobí, lebo úroková sadzba v čínskych bankách, aspoň tá reálna, je negatívna. Takže to je to, čo by mohlo finančné trhy vystrašiť. Zatiaľ však také niečo sme nevideli. Vidíme, že Čína nezmierne klesá, čínske akcie sú v menšom poklese, potom ako včera veľmi výrazne rástli, je to aj kvôli PMI, výrobnému sektoru z Číny, ktorý skončil negatívne, ktorý skončil s ďalším poklesom po veľmi dlhom čase, to znamená, že v tom roku 2007 jednoducho výsledok nebol príliš dobrý. Jedno číslo však leto nerobí, ako vieme, avšak tá trajektória je negatívna. Počkáme, čo spraví Čína, ale vieme, že stále má možnosti, ako sa k tomu postaviť. No a poďme teraz trošku ďalej, poďme do Ameriky, kde vlastne chcem upozorniť iba na jednu vec. Ja som tu mal predtým graf, bol to graf, tu ho mám, bol to graf porovnania S&P a Russella. Vieme, že v S&P je 500 najväčších amerických firiem, v Russelle 2000 sú práve firmy, ktoré sú menšie, ktoré odzrkadľujú skôr tú reálnejšiu ekonomiku. No a vidíme, ak sa na to pozrieme, ako sa vyvíjali za posledných rok a niečo, v podstate odkedy začalo Q3, tak vidíme, že Russell narastol o 46% oproti S&Pčku, ktoré narastlo o 30%. To znamená, že Russell je vyšší asi o 16% od S&P, čo je podľa mňa celkom veľký rozdiel na to, že obidva indexy odzrkadľujú firmy z jednej krajiny. No a je to spôsobené hlavne tým, že S&P už bolo relatívne vysoko a investori využívajú to, že sú firmy, ktoré sú podľa nich, alebo ktoré majú väčšiu rizikovú prirážku, môžeme na nich viac zarobiť a práve preto ich budeme kupovať, lebo možnosť zarobiť alebo získať väčší zisk na nich je väčšia ako na firmách, ktoré doteraz už celkom dobre rástli. Takže to ťahá hore Russell a rovnako taká istá logika ťahá hore aj európsku perifériu, ťahá hore aj španielské, portugalské, írske dlhopisy, pretože je tam väčšia riziková príjažka, je tam väčší výnos a jednoducho investori veľmi radi budú nakupovať niečo také. A tým, keďže majú obrovské množstvo peňazí k dispozícii, zastierajú tú realitu, aká skutočne je pod týmito inštrumentami. Takže toľko k periférii, avšak Russell nám poskytuje veľmi zaujímavý obraz, pretože ak niečo bude padať, niečo začne padať z amerických akcií, tak to bude skôr práve niečo nadhodnotenejšie, ako je Russell, alebo možno ako je Nasdaq teraz, ktorý opäť bol prednedávno na svojich historických maximách. Takže tento graf, ktorý mám pripravený, ukazuje to, že momentálne tuto mám momentíček, tak, že momentálne štandardná odchýlka na price earningoch medzi S&P a medzi Russellom je už relatívne veľká, dosahuje
skutočne pomerne veľký rozdiel, čo je väčší v podstate ako v roku 2007 a rozhodne väčší ako kedykoľvek predtým v histórii. Takže ukazuje to na to, že bublina na Russell je ešte oveľa väčšia ako na ostatných amerických akciách, takže opäť platí. Ak budeme zvažovať, ktoré akcie predávať, alebo akcie začnú padať, tak práve Russell bude veľmi, veľmi vhodný kandidát. Dá sa obchodovať napríklad na Saxo banke, tam si to môžete pozrieť ako Russell. No a poďme ďalej, ešte hovorili sme teda o periférii, že prečo periférii sa momentálne darí, prečo sa zdá, že kríza je za nami. No jednoducho preto, že banky majú obrovské množstvo peňazí a nakupujú vládne dlhopisy. Tu vidíme, ak sa vyvíja rozdiel medzi nakupmi vládnych dlhopisov bank za posledné obdobie, rok 2011, 12, 13 a vidíme, že hlavne pri Taliansku obrovské množstvo peňazí domácich bank smeruje do vlastných dlhopisov. Predsa len majú pekný výnos, pre banky je to zmysluplná investícia a opäť tak platí, že dlhopisy vôbec, ale vôbec neodzrkadľujú reálny stav toho, ako sa darí štátom, jednoducho prebytok peňazí tlačí dlhopisy nižšie. No a tým ďalším dôvodom je samozrejme to, že máme tu aj ostatné krajiny, ktoré nemajú do čoho investovať ako takí Japonci, no a oni veľmi radi investujú do niečoho, čo má väčší výnos, takže máme tu momentálne to, ako sa vyvíja nákup španielských a talianských dlhopisov japonskými investormi a vidíme, že opäť rastieme na veľmi výrazné úrovne, takže od roku 2013, koniec roku 2012 znamená výraznejší dopyt po európskych dlhopisoch, čo samozrejme tlačí euro vyššie, a nie len, že tlačí euro vyššie, ale tlačí vyššie aj eurojen, takže ak by sa tu dali euro GPY, tak jednoducho vidíme, že ten rast sa celé obdobie, za celé dlhé obdobie, no dal som teda jeden graf, čo niekde úplne inde. Takže celý obrovský rast Euro GPY je spojený hlavne s tým, ako japonskí investori nakupujú európske dlhopisy, pretože pre nich poskytujú obrovské prostriedky. A tuto vlastne môžeme vidieť, ako náhle Abe spustil kvantitatívne uvoľňovanie, dobrá časť z neho smeruje práve do Európy a tým japonský jen oslabuje hlavne voči euru. Takže netreba to zabudnúť, že tie vplyvy sú samozrejme aj globálne. No a poďme ešte na prezentáciu. A to je asi momentálne všetko, takže to je všetko z raného zhrnutia. Dnešný program bude teda pokračovať Forexovým výhľadom o 11. hodine, supportmi rezidenciami o 11.30 a potom komunitným výhľadom o 12. hodine. Zajtra, ako hovorím, k tomu pridáme už aj opčný výhľad, pretože rozhodne je o čom rozprávať. Takže ďakujem za pozornosť, počujeme sa momentálne s Janom Beňákom o chvíľočku a so mnou potom o 11.30.